Dobrý deň, šiestáci. Volám sa Elena Umastová a prednášam zemepis na základnej škole v Kovačici. Vítam vás na hodine zemepisa. Naša dnešná téma bude územná integrita a spory. Minulú hodinu sme sa rozprávali o štátnych hraniciach a že sa môžu meniť iba dohodou. Znamená, každý štát má svoje územie a hranice. Hranice sú určené dohodou, hranice sa môžu meniť iba v súlade s medzinárodnými pravidlami. Ale existujú prípady, že sa štáty nemôžu dohodnúť a rozpúta sa spor medzi krajinami. Teraz si povieme o niekoľkých štátov, ktorí majú medzi sebou spor. Napríklad India a Pakistan. Znamená, vidíme mapu, prichystajte si atlas. Ja som vám prichystala mapu sveta, aby ste ľahšie našli štáty, o ktorých sa budeme rozprávať. Znamená India a Pakistan. Znamená, vidíme na mape, na celú Himalajskú oblasť Kašmíru si robí nárok India a Pakistan. Znamená, oblasť Kašmíra sa nachádza tu. Na spor vplývajú náboženské rozdiely. Hlavným náboženstvom v Indii je hinduizmus a v Pakistane islam. Znamená, nemôžu sa dohodnúť o rozprestieraní hraníc a preto majú štáty medzi sebou spor. Nasledovný prípad je štát Izrael. Nezávislý štát Izrael vznikol v roku 1948. Izraelu vtedy pripadla časť oblasti Palestíny, ktorá sa rozkladá západne od rieky Jordán. Obyvatelia Palestíny zostali bez svojho štátu a medzi štátmi nastal spor. Štát Izrael sa nachádza, tu sa nachádza Stredozemné more a tu sa nachádza štát Izrael, aby ste ľahšie vynašli v atlase. Ešte jeden prípad, kde štáty majú medzi sebou spor, je Čína a Tajvan. Znamená, na mape sveta vidíme, tu sa nachádza Čína, tu sa nachádza ostrov, ktorý sa menuje Tajvan. Vidíme na tejto väčšej mape, znamená Čínu a ostrov Tajvan. Tajvan od roku 1949. Je mimo čínskej štátnej správy. Čína pokladá ostrov Tajvan ako svoje územie, aj keď nemá nad ním vplyv. Preto medzi týmito štátmi aj naďalej trvá spor. Nasledovná vyučovacia jednotka bude integračné procesy. Znamená, opačne od toho, že štáty môžu mať medzi sebou spor a že sa nemôžu dohodnúť, existuje aj združovanie štátov, združovanie štátov do zväzov rôznych druhov pre uskutočňovanie spoločných záujmov sa nazýva integrácia. Znamená, čo znamená integrácia? Keď sa štáty združujú, aby uskutočnili nejaké hospodárske, ekonomické, politické ciele. Jeden taký zväz je Európska únia. Európska únia je medzinárodné spoločenstvo európskych štátov, ktoré sa spájajú za cieľom politickej a hospodárskej integrácie. Predchodcom Európskej únie bolo Európske spoločenstvo pre uhlie a oceľ. Toto Európske spoločenstvo pre uhlie a oceľ vzniklo v roku 1951, a štáty, ktoré založili toto spoločenstvo, boli Francúzsko, Belgicko, Taliansko, Holandsko a Luxembursko. O niekoľko rokov neskôr, po založení Európskeho spoločenstva pre uhlie a oceľ, vzniklo Európske hospodárske spoločenstvo, a to v 1957 roku, podpísaním dohody v Ríme. Základ tvoril spoločný trh. Významným rokom pre Európsku úniu je rok 1993, kedy v Maastrichte bola podpísaná zmluva o vzniku Európskej únie s jednotnou európskou menou, znamená euro, občianstvom a spoločnou politikou.
Zmluva vtedy zmenila názov Európskeho hospodárskeho spoločenstva na Európske spoločenstvo a tak vznikla Európska únia. Sídlo je v Bruseli a hlavnom meste Belgická. Ktoré krajiny sú členkami? Znamená, sú to tieto krajiny: Belgicko, Bulharsko, Cyprus, Česko, Dánsko, Estonsko, Fínsko, Francúzsko, Grécko, Holandsko, Chorvátsko, Írsko, Lotyšsko, Luxembursko, Maďarsko, Malta, Nemecko, Poľsko, Portugalsko, Rakúsko, Rumunsko, Slovensko, Slovinsko, Španielsko, Švédsko a Taliansko. Znamená, vidíme na mape, ktoré sú to krajiny členmi Európskej únie. Teraz si zopakujeme, ako to vznikla Európska únia. Znamená, najprv vzniklo Európske spoločenstvo uhlia a ocele 1951 roku. Štáty, ktoré založili toto spoločenstvo, boli Francúzsko, Nemecko, Belgicko, Taliansko, Holandsko a Luxembursko. O niekoľko rokov neskôršie, 1957, vzniklo Európske hospodárske spoločenstvo, a to podpísaním Rímskej zmluvy. V 1993 roku, kedy bola podpísaná Maastrichtská zmluva, vznikla Európska únia. Organizácia Spojených národov je tiež integrácia štátov. Organizácia Spojených národov je organizáciou takmer všetkých štátov, ktoré sa zaviazali spolupracovať. Záväzok Organizácie Spojených národov je zničiť vojnu, prehlbovať ľudské práva, rozvíjať sociálny pokrok a priateľské vzťahy medzi národmi, zabezpečiť mier, hospodársku, sociálnu a kultúrnu spoluprácu vo svete. Charta Organizácie Spojených národov bola podpísaná po skončení druhej svetovej vojny v roku 1945 v San Francisco. Jej stále sídlo sa nachádza v Spojených štátoch amerických. Nakoniec si zopakujeme, čo sme sa to dnes naučili. Znamená, hranice sa môžu meniť iba v súlade s medzinárodnými pravidlami. Jestvujú prípady, že štáty sa nemôžu dohodnúť a rozpúta sa spor medzi krajinami. Čo znamená integrácia? Integrácia znamená združovanie štátov. Ako vznikla Európska únia? Znamená, najprv vzniklo Európske spoločenstvo pre uhlie a oceľ, o niekoľko rokov neskoršie Európske hospodárske spoločenstvo a v roku 1993 vznikla Európska únia. Organizácia Spojených národov je organizácia, ktorá je zameraná na mier vo svete. Ďakujem za pozornosť a na záver si pozrieme video o Európskej únii a aké výhody má spoločná mena. Vítajte v Európskej centrálnej banke v nemeckom Frankfurte, v Európskej únii, únii 27 krajín. V Európskej únii žije 494 miliónov ľudí, čo je viac ako v Spojených štátoch, ktoré majú 300 miliónov obyvateľov a takmer 4-krát viac ako v Japonsku.
Podiel Európskej únie na svetovej produkcii, rovnako ako podiel Spojených štátov, predstavuje asi 20%. Podiel Japonska je okolo 6%. Výška produkcie na obyvateľa dosahuje v Európskej únii ročne 24 100 €. V Spojených štátoch je to 37 300 € a v Japonsku 27 500 €. Mnohé krajiny EÚ sa rozhodli používať spoločnú menu euro. Zodpovednosť za menovú politiku za tieto krajiny prevzala Európska centrálna banka, ktorá spolupracuje s jednotlivými národnými centrálnymi bankami v rámci eurosystému. Krajiny, ktoré sú členmi tejto menovej únie, v súčasnosti tvoria vysoko integrovanú ekonomiku známu pod názvom eurozóna. V rámci eurozóny je spoločná mena zárukou cenovej transparentnosti, čo znamená, že sa ceny dajú ľahko porovnávať. To zvyšuje konkurencieschopnosť, pretože je jednoduchšie nájsť najlacnejšieho dodávateľa konkrétneho tovaru či služby. Spoločná mena zároveň odstraňuje riziko kurzových výkyvov a tým uľahčuje zahraničné investície a obchodovanie v rámci eurozóny. Efektívnejšia je aj činnosť finančných trhov, keďže euro umožňuje ich integráciu. Spoločná mena je preto prínosom pre podnikanie. Užitočná je však aj pre ľudí, ktorí vďaka nej môžu jednoduchšie cestovať, nakupovať či pracovať v ostatných krajinách eurozóny. Vďaka spoločnej mene sú ceny stabilnejšie a investície predvídateľnejšie. Spojiť rôzne krajiny s rôznymi tradíciami a dosiahnuť, aby navzájom spolupracovali, je však náročná úloha. Európska únia preto založila rôzne inštitúcie, ktoré jej tento cieľ pomáhajú dosahovať. Najmladšou z nich je Európska centrálna banka. We'll be right back.